Tak myslím si, že do zápasu sme vstúpili celkom dobre. Bojovali sme fakt jeden za všetkých a bohužiaľ dostali sme tam gól z penalty, čo nás trošku dalo dole, ale myslím si, že sme sa zase vrátili a dali sme vyrovnávací gól, čo nám pomohlo určite a bohužiaľ potom sme v druhom polčase zase dostali ďalšie góly. Dobre ste dokázali stiahnuť do našu Žiliny, nakoniec to nevyšlo, mrzí to? Tak určite to mrzí. Bohužiaľ nemôžeme hneď dostať gól, keď dáme. Musíme sa viac koncentrovať na to, určite. Ten tvoj gól si ako videl, koľko to bolo? Tak vlastne Holubek mi centroval, ja som tam naznačil pohyb, stoper preletel a vlastne som vyskočil hlavičku, som dal do protismeru brankárovi. Škoda, že stredu to nevyšlo, takáto podobná akcia, to bola tak, to neklaplo. Bohužiaľ, no, stáva sa aj také veci, že nedám. Lukáš, pre teba je to druhý víkend po sebe, v ktorom si skoroval, ale opäť to nevyšlo bodovo. Tak ako sa na to pozeráš z tohto hľadiska? Tak určite ma teší, že som zase dal gól, ale bohužiaľ zase sme prehrali, čo ma viac mrzí a musíme vyhrať ďalší zápas. Skús nás nejak vťahnuť do toho zápasu, konkrétne do toho bodu, keď si vyrovnali na 2-2, ale prišli veľmi rýchle akcie a zrazu ste prehrali na 2. Tak vyrovnali sme vlastne a potom, keď nám dali gól, zase sme upadli a už sa to potom snažili sme sa dať gól, ale už sa nám to nepodarilo, bohužiaľ. Pod vplyvom toho minulotýždňového výsledku, neslo sa to v priebehu týždňa, rozprávali ste sa o tom, alebo ste sa to snažili akože čím najskôr? Tak nie, my sme sa hneď snažili po prvom dni sústrediť sa na ďalší zápas a vyhrať. A ako sa to napríklad darilo tebe? Ruku na srdce, dostať šestku? Tak jasne, bolo to ťažké na psychiku, keď sme dostali toľko, ale myslím si, že stáva sa to aj väčším ústvam a musíme sa dať dokopy a musíme vyhrať ďalší zápas. Tu budete mať v Dunajskej Strede, tak menila trénera, všetci vieme, ako vyzerajú tieto situácie, zvykne to väčšinou supera nakopnúť, tak ako sa na to pozeráš z tohto hľadiska? Tak, pojeme ako do každého zápasu naplno a dáme do toho všetko.